Vítajte pri ďalšom teste automagazínu. Dneska začíname netradične v nákupnom centre, pretože testujeme takúto malú, milú, babskú nákupnú tašku. Ale pozor, táto nákupná taška vie byť poriadne zlá. Zlá ako čert. Prečo je toto auto čertovsky zlé, alebo prečo vie byť čertovsky zlé? Pretože má 300 kW, 408 koní, 660 Nm a zrýchlenie z 0 na 100 za 4,9 sekundy. Toto SUVčko, babská nákupná taštička. A keby som bol povrchný, tu by som rovno aj mohol prestať. Iba že my pôjdeme trošku hlbšie do techniky. A poviem, že hoci ten údaj o zrýchlení pod 5 sekúnd je úžasný, ešte ani ten údaj nevypovedá o skutočnej dynamike tohto auta. To zrýchlenie z 0 na 100 je totiž ešte skreslené tým, že elektromotory majú v tom prvom momente rozjazdu trošička utlmené reakcie. Ten výkon proste rastie tak plynulejšie. Nejde to urobiť tak, ako pri bežných autách, že človek vytočí motor, pustí spojku do záberu a auto vystrelí jak z rakety. Tuto to nejde. Tú skutočnú dynamiku charakterizuje až pružné zrýchlenie, pretože tie výkonové parametre, ktoré som spomínal, sú elektrické. A každý elektromotor zareaguje na pridanie plynu okamžite a s veľkou porciou výkonu. Ale aj v tomto je Volvo XC40 Recharge Extra. A aby ste to pochopili, tak si pomôžem mechanikou, pretože elektrina je abstraktná. Napriek tomu, že kope, tak ju nevidíme, nevieme ju odvážiť. Takže poďme na to mechanicky. Predstavte si miniatúrne koleso vodného mlynu a lejete na to vodu slabým prúdom vody. Koliesko sa točí a to je v podstate ako keby tá jazda. A teraz v jednom momente zoberte vedro vody a vylejete to na to koliesko. To koleso sa okamžite roztočí a strašnou rýchlosťou. A to je to zrýchlenie, ktoré sa stane s týmto autom. Navyše, v tomto prípade je to vedro vody ako keby bezodné, pretože to zrýchlenie tu nemá konca kraja. Teda má 180 km za hodinu. Ale kde prichvodete to oko? Každopádne na akékoľvek zrýchlenie, v akejkoľvek situácii je to proste neuveriteľné. Doslova vám odstrelí dekel. Názorná ukážka z 85. Strašné! A zábavné! Skrátka, toto zrýchluje ako delová gula. Na pohon auta slúžia dva synchronné elektromotory, jeden predu, jeden vzadu. Každý má výkon 150 kW a 330 Nm a sú si rovnocenné. To znamená, že toto auto má permanentný pohon 4x4 s rozdelením výkonu 50/50. Pri tom dynamickom potenciáli auta je mi až ľúto, že tvorcovia nevyužili potenciál toho, že výkon elektromotora sa veľmi jednoducho reguluje a napríklad v zákrutách neurobili zo zadného motora dominantný. Bolo by to parádne, keby si auto pomáhalo v zákrutách zadnou časťou. Takto je totiž to auto pri silných výjazdoch zo zákruty nedotáčavé. Zaujímavosťou je, že Volvo nemá žiadne jazdné režimy. Žiaden eko, žiaden dynamik, žiaden komfort, žiaden normál, len klasický jazdný režim. Má akurát range optimizer, ale ten optimalizuje akurát tak činnosť klimatizácie. Ani nežehli reakcie plynového pedála a ani neznižuje výkon motora. Skrátka to auto funguje v jednom režime,
Na druhej strane ale treba povedať, že v ňom funguje geniálne, pretože sa s ním dá ísť plynulo, pozvolne, komfortne a aj dynamicky. Ako čert. Čo sa mi ale nepáči, Volvo nemá voliteľnú intenzitu rekuperácie. Môžete si zvoliť jednopedálové ovládanie, pri ktorom pri uvoľnení plynu vozidlo začne spomalovať okamžite, elektromotory začnú rekuperovať, obidva rovnocenne, obidva maximálnym krútiacim momentom 250 Nm, čo je teda obrovitánska brzdná sila. A tomu zodpovedá aj veľmi silné spomalenie auta. Stačí, aby ste plynový pedál neuvoľnili úplne a tá rekuperácia bude menšia, alebo to spomalenie bude menšie. A ono je to aj princíp toho jednopedálového ovládania, ale realita je taká, že keď auto ovládate jedným pedálom, tak si pravá noha neoddychne nikdy. Zaujímavosťou jednopedálového ovládania Volvo je, že auto úplne zastaví, bez toho, aby ste použili brzdy. Štandardne totižto elektromobily pri jednopedálovom ovládaní spomalujú, ale pri rýchlosti okolo 3 alebo 5 km za hodinu jednoducho tá rekuperácia alebo to brzdenie elektromotorom vypne. Volvo to kombinuje s prevádzkovými brzdami. Zastaví úplne do nuly bez toho, aby ste sa čo len dotkli brzdového pedála. Reálne to znamená, že keď ste dostatočne predvídaví a nič mimoriadne sa nestane, neskočí vám nikto do cesty, nikto vám nezabrzdí pred vami, tak si vystačíte iba s plynovým pedálom. A to je zmysel vlastne jednopedálového ovládania. Neviem, či máte skúsenosti s jednopedálovým ovládaním, alebo ako ste na tom vy, ale mňa po chvíľke z toho jednopedálového ovládania začne omíňať pravá noha. Preto ja jazdím v druhom režime, a to je voľné rolovanie s nulovou rekuperáciou. Teda nulovou rekuperáciou pri uvoľnení plynu. Keď ja uvoľním plyn, auto krásne roluje ďalej a využívam kinetiku. Brzdím štandardným brzdovým pedálom. Avšak aj v tomto prípade rekuperujem, pretože kým nedupnem na ten brzdový pedál silnejšie, tak reálne brzdia elektromotory. Samotné prevádzkové brzdy sa pripoja až pri silnejšom brzdení. A je veľmi pekné, že vôbec necítite, kedy sa tak stane. Navyše oceňujem veľmi peknú odozvu brzdového pedálu. To nebýva zvykom pri elektrických autách. Väčšinou je tá odozva taká gumová. Tuto sa veľmi pekne dávkuje tá brzdná sila. Pri elektromobiloch zdá sa na teraz ľudí viac zaujíma dojazd než spotreba. Volvo udáva kombinovaný dojazd v režime VLTP 400 až 418 km. Ja som dosahoval dojazd okolo tých 330-340 km a spotrebu udáva Volvo 23,8 až 25 kWh na 100 km. Ja mám teraz 25,7 a s konkurenciou som vedel jazdiť aj za menej. Je to dané kombináciou niekoľkých vecí. Prvá je, že toto Volvo má permanentný pohon všetkých štyroch kolies. Druhá vec je, že toto auto má nie zrovna oslnivú aerodynamiku. Súčiniteľ aerodynamického odporu je 0,329. Do toho má aj relatívne vysokú svetlú výšku, 171 mm. Kombinácia týchto dvoch parametrov vám síce v meste veľmi nezvýši spotrebu, ale mimo mesta s narastajúcou rýchlosťou zvyšujú spotrebu kvadraticky. Tretia je, že auto máme v zime a všeobecne elektromobilom zimné podmienky neprospievajú. No a potom je tu spojenie toho dynamického potenciálu a vás. Keď tomu dokážete odolať, tak v poriadku. Ale tým 408 koníkom a tomu záťahu, tomu sa brutálne ťažko odoláva. Volvo XC40 má mimoriadne tuhú karosériu a mimoriadne dobre odlučnený podvozok. A to po stránke akustickej aj fyzickej. Nerovnosti do karosérie nebúchajú, podvozok je tichý. Navyše, podvozok je veľmi dobre vyvážený. Je síce pevnejší, ale tým, že tie nerovnosti nebúchajú do karosérie a tým, že to záverečné odtlmenie väčších nerovností je také spomalené, tak ho považujem za príjemný. Volvo XC40 Recharge Pure Electric nie je úplne klasickým elektromobilom. Nie je totiž postavený na skateboardovej platforme, ale na klasickej modulárnej platforme,
ktorá umožňuje montáž benzínového motora, teoreticky dieselového, multihybridného pohonu, hybridného, respektíve plug-in hybridného pohonu a tiež elektrického pohonu. Napriek tomu je tá baterka pod celou podlahou, nijako nezasahuje do priestoru kabíny ani do batožinového priestoru. Samotný akumulátor má kapacitu 78 kWh, s tým, že z toho využíva iba 75. Volvo umožňuje nabíjať akumulátor s výkonom až 150 kW a v tom prípade ho nabijete z 0 na 80% za 37 minút. Samozrejme, častejšie sú 50 kW nabíjačky a na nich ho na 80% nabijete za 68 minút. Pravda je ale taká, že za tými 80% špeciálne ku koncu tie kilovatíky tečú do tej baterky krvopotne. V tomto je konkurencia rozhodne lepšia. Takže v konečnom dôsledku, keď ste niekde na ceste, tak sa vám oplatí nabiť ho do 80% a niekde inde zastaviť druhýkrát radšej, než počkať na to 100% nabitie. Opäť zdôrazňujem, elektromobil ako taký má význam len vtedy, keď ho máte kde nabíjať, či už doma, alebo v práci. Z 11 kW wallboxu tento akumulátor nabijete z 0 na 100% za 8 hodín. Čo v podstate aj stačí. A poviem ešte jeden zaujímavý údaj. Keby ste ten wallbox nemali a chceli ho nabiť z bežnej 230 V siete s prúdom 10 A, tak vám to bude trvať 40 hodín. 2 dni. XC40 je auto, ktoré mnohé rieši za vás. Napríklad otvorenie. Bezkľúčový systém, úplne bežné. Ale sadnete si dnu. Elektronika je už naštartovaná. Dám si pás, pretože som vo Volve. Zaradíte Dčko. A idete. Čo som neurobil? Neuvoľnil som ručnú brzdu. Neštartoval som motor. To všetko urobilo za mňa Volvo. A funguje to aj opačným smerom. Zastavím, zaradím P, odopnem sa, uvoľním brzdu, otvorím dvere, displej sa vypol. Hudba ešte hrá. Vystúpim. A je vyspavené. Interiér je svojím spôsobom jednoduchý, ale pekný na oko aj na dotyk. Všade sú v zásade použité dobré materiály. Posed za volantom je dobrý, aj keď sedí sa vyššie, ale to je pre SUVčka úplne prirodzené. A volant je nastaviteľný v širokom rozsahu, samozrejme v obidvoch smeroch. Ale ramená sú veľmi široké a ja neviem ten volant zozadu poriadne uchopiť. Aspoň nie v tej polohe, ako by sa mal volant držať. Máme tu plne digitálny farebný prístrojový štít, ale konštruktéri absolútne nevyužili potenciál toho digitálneho displeja. Máme tu totiž iba dva režimy zobrazenia a tie sú si v zásade veľmi podobné. A na dôvažok si nemôžete zvoliť, aké údaje vám má palubný počítač zdieľať cez displej. A čo je pozoruhodné, medzi údajmi, ktoré vám zdieľa, nie je dojazd. Ten sa objaví, až keď klesne pod 50 km. Keď chcete mať prehľad o aktuálnom dojazde, tak si buď sem vyťahnete dojazd, alebo detailnejší dojazd máte takto. Ale priznám sa, že keď napríklad idete s navigáciou, tak už ten dojazd tu nikde nie je. Keďže auto ako také stojí na modulárnej platforme, tak v strede máme pomerne vysoký a relatívne široký stredový tunel, ale samotný posed je príjemný. Je tu veľa miesta na kolena, chodidla si strčím úplne pod predné sedadlá. A práve v porovnaní s klasickými elektromobilmi postavenými na skateboardovej platforme je tu lepší posed, pretože mám kolena
prirodzenejšie skrčené. Auta postavené na skateboardovej platforme majú vyššiu podlahu a tým pádom v nich sedím asi takto nejako. Ten rozdiel je tu obrovitánsky. Kufor má 413 litrov, ostala to dvojitá podlaha a tiež možnosť predeliť batožinový priestor na dve takéto sekcie. Mnohí konkurenti takúto príležitosť zahadzujú trestuhodne. Volvo nie. Pod prednou kapotou máme ďalší odkladací priestor. Má 31 litrov a nie veľmi kubický priestor, ale nevadí. Káble tam aj tak dáte. Volvo XC40 Recharge Twin Pure Electric sa mi dostal pod kožu. Je mimoriadne príjemné pri pokojnej jazde. Dá sa s ním jazdiť dynamicky. Navyše vyzerá úžasne. Elektrickú verziu XC40 s jedným motorom predu môžete mať za 48 805 eur. S dvoma motormi verzia Twin začína na 61 405 eur. Náš konkrétny stojí vo verzii Pro, vyššia výbava, 65 425 eur. A keď si to dám všetko dokopy, ako to vyzerá, ako to jazdí, aký to má výkon, 408 koní a 660 Nm, tak potom tá cena je absolútne adekvátna. Ďakujeme za pozretie, píšte komentáre, dajte lajky, prípadne si nás dajte na odber. Čus, bye.